Ako pozdvihnúť energiu šedých dní a precítiť v sebe posvetnosť života aj uprostred ruchu sveta a chaosu každodenných zodpovedností? Skúste sa zobudiť o 30 minút skôr, napojiť sa na seba, na zem, na lásku, ukotviť tento zdroj v sebe a potom vykročiť do sveta. Skúste venovať jeden celý deň tomu, aby ste pri plnení každodenných úloh vedome hľadali vzácnosť a posvetnosť vo všetkom, čo už beriete ako samozrejmosť. Skúste sa zastaviť uprostred chrúchu, chaosu, predýchať svoje telo, cítiť sa, spojiť sa so sebou, precítiť vďačnosť za to všetko, čo je vám umožnené mať, robiť, zažiť. Hľadať krásu tam, kde ju nevidíte. Prežiariť deň druhých cez svoju vlastnú blaženosť.